Musím povedať, že to je úžasný zážitok, pretože ja som chodievala do Chorvátska každý rok a musím povedať, že to Chorvátske more pre mňa asi také najbližšie a teda videla som polku sveta. Možno aj pre mnohých našich televíznych divákov a vzhľadom na to, že je situácia taká, aká je, ale už sa otvárajú hranice a teda aká je cesta do Chorvátska? Ako to tam teraz momentálne vyzerá? Momentálne v Chorvátsku už sú prví turisti. Sú to turisti, ktorí sú z blízkych krajín, ako je Slovinsko, Rakúsko. A ja sa teším, že už pôjdeme aj my o chvíľočku do Chorvátska. A toto si možno povedia aj mnohí naši televízni diváci. Nebude to tam preľudnené? No toho by som sa tento rok neobávala. Už teraz sú správy o tom, že napríklad Američania alebo Austrálčania, ktorí veľmi radi cestujú napríklad na ostrov Hvar, Korčulu alebo do Dubrovníka, pravdepodobne tento rok neprídu. Takže určite budú miesta, ktoré budú oveľa menej preľudnené a celkovo sa očakáva, že tá sezóna nebude až taká, ako sú Chorváti zvyknutí. Veľkou výhodou je tiež, že keď aj počas tých dobrých sezón sa nechodí na víkend, ale dá sa striedať niektoré hotely aj počas týždňa, napríklad stredu, autobusy chodia, vtedy to je zrovna dobrý deň na to, že aj keby rovno už bola dobrá sezóna, tak je oveľa rýchlejšia tá cesta. Momentálne pre tých, ktorí idú vlastnou dopravou, odporúčame, aby sa buď nahlásili na aplikácii, samozrejme pri autobusovej doprave sa o to postará cestovka a tým pádom budú mať samostatný pruh a prejdú rýchlejšie. Uh-huh. Ale nemusia sa bať ani tí, ktorí nebudú mať aplikáciu, môžu prejsť normálne, akurát je možné, že už počas sezóny to bude trošku zaujímavé. Prečo je dôležité teraz, alebo nie je dôležité, prečo by som mala ísť cez cestovnú kanceláriu, pretože mnohí Slováci idú na vlastnú pesť? Prečo teraz? Tak aké ja si sú myslím, výhody? Že teraz je veľmi dôležité to, že my ako cestovka reálne dodržiavame tie hygienické štandardy a kontrolujeme ich dodržiavanie v tých hoteloch. Presne na to tam máme delegátov, ako je Janka, ktorá tam teraz už za chvíľku ide, aby vlastne dokázali skontrolovať to, ako tie jednotlivé hotely dodržiavajú tieto štandardy a na druhej strane, aby dali aj tie tipy na to, kde, čo, ako, to znamená, či už kde sa oplatí ísť na večeru, alebo aké výlety treba absolvovať, aké ceny, kde sú dobré, či také tie pláže, ktoré sú menej zaľudnené. Myslím si, že teraz sa viac ľudí bude obávať ísť na súkromné ubytovanie, oveľa viac bude využívať tie hotely, kde tie štandardy sú predsa prepracovanejšie a kontrolované. Kedy idú prví turisti do Chorvátska? No ja už pomaličky mám zbalené. Ja odchádzam o týždeň a prví turisti mi prídu 24.6. No a môžem povedať, že sledujem tú situáciu od začiatku a som nabitá, až sa mi z hlavy parí zo všetkých tých vecí, ktoré ako delegát musím vedieť a chcem, aby naši turisti sa vrátili spokojní a nemusia mať obavy, čo sa týka zdravotníctva, hygieny. Chorváti nám chcú pripraviť dovolenku príjemnú a nie s nejakými pokutami, kontrolami, ale všetko za dodržania hygienických predpisov. Ďakujeme veľmi pekne. Rozprávali sme sa s Jankou Deliš, ktorá je delegátka cestovnej kancelárie Satur a riaditeľkou Norou Fedorovou z cestovnej kancelárie Satur. Ďakujeme veľmi pekne.